Hej. Keby náhodou sa položíš, vieš? Priateľa, po krátkom peknom zjazde z Panorama Ranchu z Beskydu sme na Bobku, kde teda chodíme pomerne častejšie, pretože ako viete, máme tu chalupku blízko, takže nejaké prechádzky, či niekedy zime sa to musíme vybrať. No a teraz pojďme po Červenej až na Hluchanku, potom kúsok po ceste a zase vlastne po Červenej sa vrátime na Škorňu Gruň. Ešte padla varianta, že by sme zbehli až do Makova a potom po ceste, ale neviem, či to dáme. Uvidíme, ako sa nám bude chcieť a sa mám ešte nejakú robotu po obede. Ideme rybník opravovať, takže asi skôr zvolíme tú kratšiu variantu po horách. Preto je to zaujímavejšie ako po cestách. Kristiána väzbový terén. Nečieš? No a počasíčko. Top, trošku zatiahnuté. Takže na bicykel úplne ideálne. Viac sme si nemohli asi ani prijať.
Možno by si je zabral, ale... Chaos, no. Neň. Voda. Väčší ako pobeg, ani nie je tá vodka. Chaos. Zdole a potom hľadám.